Priť o tom, že žijeme v takej dobe, kde každý potrebuje byť, respektíve aspoň mladí ľudia, potrebujú byť milionármi do triciatky. Je taký trend jednoducho. Ak chceš úspech, tak by sa mal udiať čím skôr, aby si mohol čím skôr odísť na dôchodok. Ak nemôžeš odísť na dôchodok do triciatky, to znamená, že niečo asi nerobíš dobre. No, a práve s touto premisou chcem dnes pracovať aj ja. Chcem spolu s vami premýšľať, či je to naozaj pravda, a bude to skutočne veľmi rýchle. Ja si naopak myslím, že iba zlé veci sa dejú rýchlo. Sme plnení tým, že dobré veci, ako je osobná zmena alebo zdravie alebo ja neviem, čokoľvek nazývate šťastím, sa môžu udiať skutočne rýchlo. Ale keď, keď by sme to pomaličky rozobrali a zistíme, že, zistím, že niekde mám nedostatok, že mám niekde nejaký problém alebo niečo podobné, a chcem na tom pracovať a chcem to opraviť. Niekedy máme dojem, že ak sa ak niečo identifikujem, ak identifikujem, kde je problém, tak už je to vlastne ako keby vyriešené že ignorujeme to, že návyk alebo zlozvyk, ktorý som objavil, sa vytváral veľmi dlhú dobu a takisto veľmi dlho môže trvať, kým sa ho zbavím, respektíve môže veľmi dlho trvať, kým si na to vytvorím nejaký dobrozvyk. Teda ak sú zlozvyky, tak nech sú aj dobrozvyky. Takže ešte raz, spadli sme do pasce toho, že veríme že ak objavíme problém, respektíve ho identifikujem, že vlastne je to už ako keby tým pádom vyriešené. Ale nie je to pravda. V skutočnosti nás ešte od odhalenia toho, čo sa udialo v mojom živote, alebo kde je problém, ešte ma čaká dlhá cesta na to, aby som to vyriešil. A čokoľvek ja v živote chcem dosiahnuť, je závislé na návykoch. A návyky sa jednoducho, respektíve na tých dobrých návykoch, dobré návyky sa vytvárajú, vytvárajú veľmi dlho. Hm. Je, je teda omylom si myslieť, že môžem byť úspešný iba tým, že viem, ako sa stať úspešným. Naopak, toto svedčí o nejakom ignoranstve alebo deštrukcii svojho života. A skutočne je to tak, že no, prečítajte si nejakú knihu motivačnú alebo akúkoľvek seba Častokrát sa bude práve to, že nás uspokojí už ten fakt, že poznáme nejaké návody, že poznáme kroky, že viem, ako by to mohlo byť. Stačí, že počujem nejaký príbeh úspešného človeka a môj mozog sa dostáva kamsi do nejakej spokojnosti, ktorá ale ma nevedie nikam dopredu, ale udrží ma na jednom a tom istom mieste. Pretože som spokojný, poznám a keby som chcel, tak by som mohol. To znamená, poznať cestu nie je to isté, ako po nej ísť. A môže to znieť akokoľvek, ja neviem, motivačne alebo frázovito, ale tak si to preveďme na úplne realitu a nestačí vám vedieť, ako sa dostať z Košic do Prahy alebo z Košic do Bratislavy alebo z Košic do Milána. Všimnite si, že Košice sú východiskový bod. <laughs> a nestačí vedieť, ako kým sa jednoducho nevydám na tú cestu a kým si ju celú neprejdem, tak som sa do cieľa nedostal. Stavať niečo, budovať niečo je vždycky pomalšie ako niečo búrať. Teda veci, ktoré budujú veci, ktoré napomáhajú rastu, sú vždy zdlhavejšie ako deštrukcia. Zničiť samého seba môžete v zásade veľmi rýchlo. Zlé veci sa udejú rýchlo. To, čo chcem vybudovať na sebe dobre, alebo či chcem pracovať na nejakom vzťahu, ktorý má byť dobrý, je zdlháva niekoľkoročná možno a niekoľkoročná snaha. My môžeme zničiť život sebe alebo komukoľvek inému v sekundách. Jednou zlou reakciou alebo, alebo zlým rozhodnutím. Ale vybudovať dobrý život, skvelý život a čokoľvek si pod tým predstavíte, to je, to je na vás, môže trvať stovky, možno tisíce hodín vytrvalosti a práce. A znova, zničiť to môžete za pár sekúnd. To znamená, vytvorte si nejaký dobrý zvyk. Napríklad mm, otužovanie. Toto je moja živá skúsenosť. Zvyknúť si na otužovanie, vytvoriť si ten zvyk každého ranný v sprche trvá veľmi dlho. Kým to bude niečo, čo je prirodzené. Mesiace, povedzme. Ale potom príde pandémia a musíte ostávať doma, nemusíte skoro vstávať a podobne a podobne. A sem tam vám napadne, či by ste tú sprchu nevynechali, a zrazu zistíte, že ste úplne von z toho dobrozvyku, ktorý ste si vytvorili. A netrvalo to zďaleko tak dlho, ako sa do tej sprchy dostávať. Napríklad. Ale tých príkladov samozrejme vy svojich máte x podobných, iných, horších, možno lepších. Práca a vytrvalosť. A tým nechcem povedať, že práca a vytrvalosť sú všetko, ale tvoria veľkú, veľkú mieru toho. Dobre, vytvoriť dobré veci v živote trvá dlho a zlé veci, alebo vytvoriť, alebo dostať sa do zlých vecí a zlých zvykov trvá veľmi krátko. A ak, ak veríme tomu, a to je princíp, ak veríš tomu princípu, že rýchly prístup k úspechu a k víťazstvu je možný. A naozaj to máš ako mindset, ako niečo, čo, podľa čoho by si chcel riadiť svoj život. Tak len ťažko sa dostaneš k skutočnej práci, pretože tá ťa odradí. Odradí ťa od toho, aby si nejakým spôsobom pracoval na osobnej zmene. Pretože osobná zmena chce tvrdú prácu. Nepoznám nikoho, kto by sa zmenil veľmi jednoducho v naozaj dôležitých veciach. To znamená znova, princíp, ktorý máš mať v hlave a ktorý ja chcem mať v hlave, je tvrdá práca, ktorá trvá dlho a v ktorej zostanem vytrvalý, prináša úspech a zmenu. Čokoľvek, čo mi poskytuje skrátku a teraz ma skúste brať s porozumením, je, je ako keby zadarmo a je lacné a človek si to neváži. A tým nechcem povedať, že, sa, že je zlé dostať sa k aj vymyslieť nejaký zlepšovák a podobne. Ale to, čo si naozaj vo svojom živote vážim a to, čo chcem budovať, je vytrvalosť, tvrdá práca. Je tu, je tu cesta a ja sám sebe prajem, aby som nebol taký lenivý, alebo zbabelý, alebo taký destruktívny voči sebe, aby som ju mohol podniknúť. A chcem vám aj dnes povedať takých nejakých 10 vecí, ktoré som si spísal a ktoré mi napadajú ako niečo, čo je dobré dodržiavať na ceste k dobrým veciam. A znova, len to počiarknem, dobré veci chcú čas, snahu a tým mám na mysli, keď chceš zlomiť nejaký zlozvyk alebo nejakú závislosť. Alebo sa chceš dostať k nejakému rozvoju. Zlé veci sa dejú rýchlo. Takže potrebujeme strážiť svoj priestor. Ja keď hovorím, alebo teda používam občas na Instagrame to heslo, že building my kingdom, že staviam svoje kráľovstvo, to je presne o tom. Potrebuješ byť na stráži toho svojho územia, ktoré ti bolo zverené. Práca a vytrvalosť. Ja viem, že to opakujem, ale ono je dobré si to opakovať v týždňoch, ktoré mňa alebo teba čakajú, v rokoch, ktoré mňa alebo teba čakajú. A nemyslíte si, že sa dobré veci ujde rýchlo. Musíme si ich zaslúžiť. A teraz k tomu, čo si myslím, že je dôležité. Ak chcete dosiahnuť pohyb, ak chcete dosiahnuť niečo dobré, za prvé buďte pripravení zaútočiť. A tým mám na mysli, že naozaj vyštartujte po veciach, ktoré chcete. Nestačí vedieť a mať informáciu o ceste. Za druhé, budujte si disciplínu. To znamená vôľu urobiť veci alebo dokončiť veci aj vtedy, keď sa vám nechce. Takže akcia, disciplína. Jednajte hneď, veľa mužov odklada veci a hovorí, že uvidíme, alebo pozriem sa na to, alebo to má čas. Urobte veci hneď. Akcia, disciplína, štart. Ťažká vedie je, a tiež s tým zapasím, premente, premente alebo snažte sa premeniť svoje slabosti na silné stránky. Alebo porozumieť v tom, v čom ste slabí, a snažte sa tomu nasadiť, čo, ako sa to povie, aby ste to ovládali. Nenechajte, nenechajte sa ovládať svojimi slabosťami, ale naopak, snažte sa vy ovládať svoje slabosti, svoje slabiny. To znamená, že ak som lenivý, potrebujem to prijať ako vec, ktorú o sebe viem a začať na tom veľmi cieľa vedome pracovať. Ďalšia vec buďte sústredení, alebo buďme, alebo to hovorím aj sebe, buďme sústredení. A to znamená, a mať, nenechajte sa nejakým spôsobom vyrušovať, vyrušovať všetkým, čo sa deje okolo vás, tým, že by ste mali zvládať 5, 7, 8, 11 vecí, mať nejakým spôsobom vo svojom fokuse. Nie, sústredte sa na tie veci, ktoré považujete za dôležité a tie, ktoré za dôležité nepovažujete, No, treba si to priznať a treba ich vypustiť. Ďalšia vec. A myslím si, že to je taká záležitosť, čo chce trošku odhodlania alebo nejakého cviku, ale je potrebné zabiť ten, ten hlas, ktorý hovorí, že nemusíš a nevadí, keď sa ti nechce a nemusíš to dokončiť, aj tak to nedokážeš. S týmto sa potrebujeme nejakým spôsobom rozlučiť. Ja viem, že tieto rady sú veľmi také instantné a rýchle, môžeme sa k tým dostať v ďalších podcastoch, ak vás to bude zaujímať, ale potrebujeme sa vzdať toho slovička nemusíš, keď sa ti nechce. A ďalšou vecou je, že príjmite, že stres je fakt. Jednoducho sa deje v našich životoch, on má svoju funkciu a nemali by sme sa Hm. Nemali by sme sa ním nechať zastaviť. Nemali by sme sa nechať, nechcem povedať, že o ním vyrušovať, lebo stres je vždy vec, ktorá nás vyruší, ale nemali by sme sa nechať stresom prekvapiť a vykoľajiť. To je asi najlepšie, čo mi k tomu napadne. Stres berze ako súčasť života, ako súčasť bojových podmienok. Nemôžete byť vo vojne v zákope a stiažovať sa so svojmu veliteľovi na to, že nemôžete vyraziť do akcie, lebo všade okolo je príliš veľa stresu. No, stres je súčasť. Nehovorím, že to má byť den, vaša denná záležitosť a bežná dávka, ale istá hladina stresu v kritických situáciách alebo v, v situáciách, keď o niečo naozaj ide a na niečo naozaj záleží, je prirodzená. Ďalšia vec je, a teraz sa budem opakovať, lebo mám dojem, že si to treba zopakovať, urobte, čo je potrebné urobte, čo je potrebné. Nielen, že sa postavte na štart a vyštartujte, ale urobte, čo aj treba. Niekedy sú tie veci nepopulárne, niekedy sú tie veci mm, nepríjemné, niekedy vyžadujú veľkú obeď. Ak chcete ísť nejakým spôsobom k úspechu, musíte byť pripravení urobiť, čo je treba. A s tým súvisí aj presne ten predposledný bod. Vykročte oproti svojmu strachu, prekvapíte ho, lebo inak vás bude naháňať. Tak sa treba zastaviť pred tým, čo vás naháňa, alebo čo mňa naháňa a vykročiť oproti tomu. Ak je to súčasťou vášho úspechu, nenahováram vás teraz na to, že za každú cenu musíte poraziť všetok strach hneď v tejto chvíli. Skôr je to o tom, že ak vám v napredovaní bráni strach, z nejakej konkrétnej veci, tak sa treba zastaviť a treba ten strach vyriešiť. Nenechať sa ním naháňať a nenechať sa... Hm, nenechať sa... Ovládať? Asi, asi ovládať je to dobré slovo. A posledná záležitosť, ktorú by som povedal k tomuto, posledná záležitosť, ktorú by som povedal, je praktizujte to každý deň. Alebo majte vedomie, že každý deň je deň, kedy máte šancu buď urobiť kroky dopredu, alebo urobiť kroky späť, možno zastať, ale že to, kým ste, je záležitosťou každého jedného dňa. Asi som toho povedal veľa, keď tak nad tým premýšľam. A nebol to zámer. V každom prípade len počiarknem, dobré veci trvajú dlho. Nenechajte sa vykoľať tým, že ešte neprišli a možno už máte 40 a ešte stále tu nie je to, čo chcete. Dobré veci trvajú dlho, len potrebujeme pracovať na, tom, na, tom, na vytrvalosti, na odhodlaní. A možno zarezonovala aj jeden z tých desiatich bodov a ten sa možno týka práve vás. Ten si zapamätaj, a na tom pracuj. Jedna jediná vec, ktorú si dnes odnesieš z tohto počúvania a budeš na nej robiť a budeš na nej mákať. O tomto, o tomto je podcast a o tomto je aj mužom SK. Možno to nie sú žiadne také páčivé reči, ako to dokážeš. A to jediné, čo ti ja môžem povedať a zaručiť, je, že tvoj úspech závisí na tebe. Na nikom inom, na žiadnom okolí, na žiadnom šťastí. Záleží na tom, ako veľmi to chceš, ako si ochotný na tom pracovať, myslím, ako intenzívne a ako dlho. Problémov na ceste je X, ale ak si odhodlaný, máš šancu. Dobré veci chcú vytrvalosť tvoju. Priatelia, ďakujem, že ste to dnes počúvali. Snáď vám to donieslo niečo, čo vám pomôže byť tou najlepšou verziou seba samého. Zatiaľ sa majte a my sa vidíme, počujeme aj pri ďalšom podcaste. A pre tých z vás, ktorí nás nejakým spôsobom sledujú na YouTube, tak ma zaujíma, že či je to pre vás zaujímavá forma nejakým spôsobom sledovať takéto videá, pretože ja sa nepovažujem za nejakého youtubera, ale ak by bol pre vás nejakým spôsobom tento YouTube live prenos zaujímavý, tak sa tu môžeme stretávať nedeľu čo nedeľu a budete mať prístup k podcastu o niečo skorší. Zatiaľ sa majte a my sa vidíme snáď